Keď sa Andrej Musienko zobudil počas chladného zimného rána, premena, čo myslel, bolo zahriatie sa nejakým cvičením. Nemal náladu na nič príliš namáhavé, tak sa nakoniec rozhodol ísť na prechádzku. Žil v jednej z odľahlejších častí Sibíra a za jeho domom sa nachádzal les. Andrej si vzal topánky, schmatol svoj najhrubší kabát a zameril von. Často navštevoval lesy a jeho cesta bola vždy rovnaká, no v ten deň chcel vyskúšať niečo iné a tak zabočil doľava a vydal sa cestou, ktorou nikdy nekráčal. Počas svojej prechádzky začul nezvyčajné zvuky. Bolo to, ako by niekto volal o pomoc. Andrej nasledoval tento zvuk a netrvalo dlho, než zistil, že ide o šteniatko. Malo zatvorené oči a nevyzeralo staršie ako niekoľko týždňov. Andrej nechápal, prečo by niekto opustil malé bezmocné stvorenie uprostred lesa. Ten pohľad mu zlomil srdce a tak šteniatku pristúpil bližšie, vzal ho do náručia a odniesol k sebe domov. Keď už boli dnu, Andrej ihneď vytiahol pár prikrývok a zabalil do nich premrznuté šteniatko. Po niekoľkých minútach sa šteniatko prestalo triasť a už to vyzeralo, že je v lepšom stave. Muž sa so šteniatkom zblížil natoľko, že si ho adoptoval. Pomenoval ho Akela. Počas niekoľkých nasledujúcich mesiacov sa Akela zväčšil a Andrej si všimol, že ho nový maznáčik má veľkú chuť do jedla. Nezvyčajné bolo, že hlad Akela časom stále viac narastal. Akela sa začal rapídne zväčšovať. Andrej začal mať obavy, či si neadoptoval náhodou bojové plemeno. Bola to záhada, ktorú nevedel Andrej vyriešiť, keďže nikdy predtým nevidel takého psa. Andrej mal veľa priateľov, ktorí boli majiteľmi psov, a tak sa na nich obrátil s otázkou, či nevedia, o aké plemeno psa ide. Bohužiaľ, nikto nemal o pôvode psa ani poňatia. Andrejho poslednou možnosťou bolo obrátiť sa na odborníka na zvieratá. Odborníčka ho požiadala o osobné stretnutie, aby vedela identifikovať, o aké plemeno ide. Keď odborníčka uvidela Akela, neverila vlastným očiam. Andrej si celý ten čas myslel, že vychováva šteniatko, no zistil, že to vôbec nie je pes. Ukázalo sa, že ide o vlka a nielen tak nejakého. Bol to euroazijský sivý vlk, známy ako najväčšia šelma na Zemi. Šteniatka a vlčata majú veľa podobností, takže pre Andreja bolo prirodzené urobiť túto chybu. Odborníci začali Andreja bombardovať so správami a telefonátmi, aby ho presvedčili poslať Akelu do zoo. Andrej sa nakoniec rozhodol pre najlepšiu voľbu, ktorá bude vyhovovať jemu a zároveň Akelovi. Vybral si nasledovať svoje srdce a namiesto toho, aby počúval názor iných, si Akelu nechal. Jeho rodina a priatelia ho v tomto rozhodnutí napokon podporili a Andrej bol vďačný, že mohol Akela zachrániť. Vzťah, ktorý si Andrej s Akelou vytvorili, ho inšpiroval k tomu, aby pomohol aj iným divokým zvieratám v núdzi. Andrej vytvoril niekoľko zvieracích základní po celom Rusku, kde môžu sivé vlky bezpečne žiť. Tieto základne sa stali populárnejšími a teraz tam žije celý rad psovitých šeliem, ako sú líšky a kojoti. Je jasné, že práca Andreja zachránila životy nespočetnému množstvu tvorov. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.